Ahojte, vítam vás pri takom špeciálnom videu. Nadpis to bude mať asi ako nahrávam. Nebude tu nič zdlhavé, nič zložité, nič komplikované. Nebudem tu preberať plno veci do detailu. A skrátka len proste ide o to ukázať. Väčšinou veci si aj tak musíte vždy nastaviť na váš konkrétny počítač, čo vám zvládá. Čo proste, aby proste nejak to vyvážiť, aby vám to vlastne všetko išlo plynulo. Ja tu mám vždy, vlastne používam OBS Studio, aktuálne vo verzii 20.01 a mám tu scény, medzi ktorými sa vlastne viem prepínať. Mám tu black scénu, ktorá je úplne prázdna, to pred štartom streamu. Live stream mašinky, okej. Okay. A vlastne toto dávam po zapnutí streamu, ale ešte pokým nevysielam, vlastne to je ten úvod, aby ste mohli vlastne prísť a aby ste to videli od začiatku všetko. Potom jednoducho sa vždy prepnem na ten stream a potom na konci dám vlastne koniec. A sú tu potom ďalej, ja to ukážem všetko na tom zázname. Keď si robím čisto záznam, čiže nebudem riešiť tu livestream sa fakt musí nastaviť na to, čo vaša linka dokáže. Čiže fakt treba ísť na speedtest.net, zmerať si linku. Najdôležitejší je tá časť upload, rýchlosť uploadu. Ako náhle vám namerá, ja neviem, na Slovensku populárne je 1 megabitový upload, zabudnite na to. Ja som tak streamoval, dokonca ešte aj Transport Tycoon Deluxe bol taký, že to nebolo práve najlepšie, teda práve najlepšie sa na to nepozeralo. Takže nie, minimum. Aktuálne, čo si platím ten druhý internet čisto na streamy, tam mám 2 megabity a je to stále, nie je to stále to ideálne, fakt najideálnejšie je ten aspoň tých 5 megabitový upload. Aspoň teda z môjho pohľadu, fakt všetko je to o konkrétnom nastavení, o vašom hardveri a podobne. Ďalej, to sú scény, proste kde už máme nadefinované rôzne veci. Sources, zdroje, tu ja mám logo. Mám to tam fixne už dané, kedy si som to tam pridával dodatočne, väčšinou som na to zabudol, tak som sa rozhodol, že to tam priamo do videa. Neriešim to. Problém je, keď chcem robiť z toho videa screenshot, že už skrátka to logo tam je, takže to je taký najväčší problém. Mikrofón, klasicky, ja používam dva mikrofóny. Jeden mám s chalanmi na TS-ku, keď kecam, a cez druhý vlastne druhý ide do toho záznamu. Takže preto tu mám mikrofón. Mám tu samozrejme aj ten headsetový mikrofón. A zvuky. Žiaľ, zatiaľ to mám ešte tak nastavené, že všetky zvuky počítača sú v jednej stope. Je to problém, hlavne keď proste musím to pred začiatkom nahrávania všetko si odskúšať, či chalanov dobre počuť. A ako náhle hrám súkromne, viac menej súkromne, alebo jak to nazvať, a viem si to potom v Movie Studio docentrovať, vyladiť, zvuk hry by mi vlastne tam ostal len a môj hlas, čiže ja si to viem vyvážiť. Ale ako náhle hrám s chalanmi na TS-ku, tak všetko to mám vlastne v tej stope zvuky. Takže nie je to ideálne, čiže ja keď zvýšim hlasitosť chalanov, tak zároveň vlastne zvýšim aj hlasitosť hry a môže sa tam stať taký problém, že tá hra už potom mňa bude zas prekrikovať, alebo prípadne ak tá hra moc hučí, tak skrátka je tam už zvuk aj chalanov na TS-ku, takže, alebo teda chalanov, je tam proste aj zvuk TS-ka a tým pádom už s tým nič neurobím a musí sa nahrávať, buď sa to vydá takom, akom to je, tak jak to je, alebo skrátka sa nahrá to video znova a vlastne fakt je to problém. Preto je najlepšie vždy, keď s niekým cez TS-ko hráte, predtým si to otestovať, hlasitosť, prípadne tu vidíte, ja si to zvyknem porovnávať, že zapnem hru, čiže zvuk mi skáče niekde hry tu, tak poprosím chalanov, nech začne niečo povedať, nejakú
normálnu vetu, tak snažím sa, aby ich hlasitosť bola vlastne zarovno mnou a zvuk hry proste radšej nižšie. Je to na istotu a podobne. Mikrofón, neviem prečo tu mám druhý mikrofón, tretí mikrofón, ale to je jedno. A vlastne tu je Mainstream Capture. To mám ja tak pomenované, takže zase tie názvy si viete dať sami svoje. A vlastne tu už je to, čo má to OBS-ko snímať. Ja tu mám vždy špecifikované okno. Včera som natáčal GTAčko, takže mám tu GTAčko predefinované. A vlastne podobne zase. Toto nastavenia väčšinou fungujú default. Ja som zistil, že neviem ani, či toto sú default. Viem, že som sa tým potom nejak hral. Treba skúšať to multi-adapter compatibility a capture cursor. Odporúčam mať zapnutý. Ono v tej hre, keď nie je ten kurzor, hráte strieľačku, tak proste tam ho aj tak neuvidíte. Len skrátka, keď je na obraze, aby vám ho snímalo. Use anti-cheat compatibility hook. To bolo, to mi, viem, že keď som to nemal vypnuté, tak niektoré hry mi robili s tým problémy, že nesnímalo im obraz. A či chcete zaznamenávať vlastne dáta z tretích strán, napríklad Steam Overlay, čiže to vpravo, keď vám vyskočí, že ten priateľ hrá tú a tú hru, tak pokým to nie je zaškrtnuté, tak vám to nebude vyskakovať. Dúfam, že som si tam nič nepomenil. Potom vlastne stačí dať start recording. Čo sa týka nastavenia, ja to len tak zbežne si otvorím. Používam angličtinu, čeština a slovenčina. Neviem, či to je vôbec slovenčina. Asi nie. Ani čeština tu už nie je. Alebo som slepý. Mám to na druhom monitore, takže ten monitor je odo mňa kilometer. Takže už ani čeština. Ale kedysi tam bola, tuším. A vlastne tu vás zaujíma output. A tu máte nastavené karty, nastavenia kariet na streamovanie, nahrávanie a audio stopa. Na streaming, vidíte, ja to mám na 1600 bitrate nastavený, čiže keď mám tu 2 megabitku, mám tam proste nejakú rezervu tých 400. Lebo človek nikdy nevie, môže tá linka troška zablbnúť a boli by lagy. Ale teraz tu máme recording. Cesta, kde to bude ukladať tie videá natočené. Standard custom, to dávam štandard. V MP4 tu si môžete zaškrtnúť, že skrátka ten názov hier alebo názov videa nebude mať medzery v sebe, čiže neviem, potržník tam dá alebo čo tam dá. Ktoré zvukové stopy má zaznamenávať, to som ešte zabudol ukázať. A encoder, hovorím všetko, pokým máte NVIDIA. Podľa mňa ten NVEC, inak asi tu X264, tá zase ide cez procesor, takže je to lepšie cez ten NVENC, malo by to ísť cez grafiku. Keď tu poviem v tomto videu kravinu, v pohode, nič si z toho nerobte, stáva sa. Ďalšia položka, nič podstatné. A hlavne je tento bitrate. Na záznam mám 15 tisíc. Úprimne, asi by to zvládlo aj tých 20 tisíc. Ale YouTube-ko aj tak vám pri 720p znižuje ten bitrate na 10 tisíc. Takže ja som sa rozhodol tých 15 tisíc mať nastavených a vlastne potom renderujem do tých 10 tisíc a toľko aj dávam. Keyframe interval. Zase, ako náhle proste vám to nebude stíhať, skúste si tu nastaviť dvojku, jednotku alebo dvojku. Možno vám to pomôže. A tieto ostatné veci, tu už som ja nič nemenil, viac menej. Audio, nastavenie tých audio stop. Môžete mať maximálne 6 audio stop. Ja mám na streamy nastavenú nižšiu kvalitu zvuku, tých 96. Čiže vlastne treba si pripočítať, že 1600 plus 96 zvuk je 1696, takže 1700 vlastne viac menej to odosielam. Na dvojku, trojku, štvorku a ďalej mám už nastavený bitrate 192, 5, 6 snáď ani nepoužívam. Vlastne tie mám len záznamové čisto. Vlastne tu si dáte, že streaming a audio stopa jednotka. Čo sa týka tých audio stop, to je tu. Ja tu mám mikrofón a zvuky. Na jednotke
čiže to ide aj do streamu. Mám mikrofón aj zvuky spolu, ale viem, že to je tá nižšia kvalita. Čiže to fakt používam len na ten stream. Potom dvojku ja mám zvuky hry, čiže tu si viem doladiť vlastne ten zvuk tej hry a trojku mám zase svoj mikrofón. Štvorku neviem, prečo tu mám zase svoj mikrofón, to bol asi nejaký preklep. A peťku ja mám pre istotu, podľa mňa to malo byť takto, ale dobre. A vlastne štvorku vlastne mám zase obidve, ale v tej lepšej kvalite, než je zvuková stopa jednotka. Ja viem, možno to tu troška komplikovanejšie zbytočne vysvetľujem, alebo budete mať z toho nafúknutú hlavu. Žiaľ, moje vysvetľovanie je také, aké je. Takže viac menej takto to u mňa funguje. Audio monitoring, absolútne toto by mala byť jedna z novších funkcií, nepochopil som to, neriešim to. Plán do budúcnosti je ešte taký, že vlastne mať selektívne mikrofón, zvuky by bola vlastne hra a mať tu ešte tretiu zvukovú stopu a to by bolo vlastne TeamSpeak a podobné vlastne celkovo komunikačné nástroje. Takže taký je môj plán do budúcna. Dúfam, že sa mi to podarí. Ja som to už raz skúšal. A potom som asi mesiac opravoval celkovo zvuky, takže vtedy to bolo veľmi zaujímavé. Takže to by bolo asi tak všetko, vravím vždy. Dá sa tu ešte v tom zázname, že čo vám má snímať. Môžete si nastaviť, nie takto, že vám to bude snímať celý monitor. Zase, niektoré hry vám dovolí nahrávať len týmto štýlom. Že vám nedovolí proste zaznamenávať tú konkrétnu hru. Stretol som sa možno u jednej, u dvoch hier, že to malo problém. Prípadne väčšinou pomôže tú hru hodiť si do okna a nemať vo full screene. Takže prípadne ono by tu malo fungovať, že snímať akúkoľvek aplikáciu, ktorá je vo full screene. Zase, mne to nefungovalo. Mal som s tým skrátka problém, že proste aj tak mi to nesnímalo. Foreground, to zaznamenávať to okno, ktoré je na popredí, zase. A to ani nie je dobre, dáte alta, máte tam niečo iné, tak zasnímam vám to. Takže najlepšie sa mi osvedčilo toto špecifické okno. Vybrať si hru, problém je, že vždy, keď natáčate nejakú inú hru, pokým natáčate len jednu hru, nie je problém. Ale ako náhle natáčate viacero hier, nastáva vám problém viac menej v tom, že stále to musíte proste prepínať na tú správnu hru. Takže takto nejak to približne vyzerá, čo a ako funguje. Stream, tu si potom už nastavíte len ten streamovací kľúč. Vyberiete si službu, YouTube, Twitch, podobné. A myslím si audio. A tu mám ešte, že do 720p mi to automaticky dáva z môjho rozlíšenia. Takže to som si nastavil, lebo viem, že Full HDčko môj procak nezvládne. Nemám aj tak Full HDčkový monitor. A na YouTube mi to, a uploadoval by som to video, kebyže je vo Full HD celý deň, takže preto to mám 720p len. Takže to riešim ešte s týmito downscalami. A hotkey si môžete dať, že F21, ja to mám takto nastaven, že F21 zapínam stream, F22 vypínam stream, F20 začiatok nahrávania, F23 vypnutie nahrávania. V poslednom čase už ani tieto klávesové skratky nepoužívam, jedine fakt, na čo som to používal, boli streamy, ktorých teraz je po mne skoro až vôbec, takže ono všetko, ja si to tu budem postupne prerábať. Malo by mi tu pribudnú nové zariadenie na ovládanie jak týchto scén, tak zapínanie nahrávania, tak všetkého možného nastavenia zvuku a podobných. Takže to je taký rýchly pohľad na OBS. A v ďalšom videu si pozrieme, ja neviem, strih videa a čo tam máme. Náhľadovku, tvorba náhľadovky. Ja vám ďakujem za pozretie, dúfam, že som vám aspoň troška pomohol alebo ukázal, že ako to vlastne prebieha. Nie, fakt nie, jednoduché začať nahrávať, hlavne s niekým. Sám, ako som hovoril, zvuky si doštelujem
ide sa, zapne sa nahrávanie, ide sa na to. Ale ako som vravel, pokým nemáte selektívnu stopu na TS-ko a nahrávate s niekým, tak už je to problém. OK, takže určite píšte do komentárov, čo vás zaujíma a my sa vidíme pri ďalšom videu. Majte sa krásne a čau čau!